Čau ľudia, hrám Ultra Hardcore teraz práve, ako môžete vidieť. A dneska sa pokúsim vlastne ísť do najvyššej výšky. No, takže ja ako prvé určite pôjdem na kopec, lebo to budem najvyššie. Potom si tam naťažím nejaké bloky. No a pôjdeme. Ja si dám asi celý inventor plný blokov. Alebo, neviem, dosť veľa blokov potrebujem. To znie trošku zvláštne. Ten zvuk. Tak. Už mám prvé. Nejaké je to teraz pomalé. Tak už mám 2, 3, čo bolo? To čo bolo? Dúfam, že za chvíľu nebude noc. Tak už máme 4. Dobre, už máme 8. A prepáčte, že je to taká zlá kvalita, ale je to trošku spomalené. Ja toho trošku viacej naťažím, aby keby som bol v tej výške, aby som zase nemusel ísť dole. To by bolo strašné. Ja tu random teraz ťažím. Tak. Tuto. Dobre, už ich mám 17. Dáme, ale neviem, dám ich dosť. Tak, ešte trošku naťažíme toho. Už ich mám 20, ale potrebujem ich dosť. Takže ešte ich naťažím trošku toho piesku. Trošku viacej ho naťažím ešte. Jaj. A ak viete, tak v Ultra Hardcore Minecraft je to trošku ťažšie, lebo sa vám neobnovujú srdiečka, vlastne životy. A to ste už asi vedeli. Ale možno nejaký taký začiatočník, čo o Minecrafte nič nevie, alebo ho nepozná, tak pre ňa to môže byť novinka. No, nejaké je to pomalé. Ešte naťažím. Ja už prepáčte, že trošku hovorím po trnavsky, ale trošku sa mi to pletie. Iba trošilinku. Juj. Ne. Ubrali sa mi srdiečka, dúfam, že to prežijem do konca videa.
Už ich mám 33, to je celkom dosť. Potrebujem ich viac. Počkaj. Ale nebudem podvádzať. Nebudem cheatovať, lebo toto by som trošku podvádzal. Tak preto nechcem cheatovať. Jeda. Ne. Do keľu. Dobre, už ich mám 36. Dobre. A ešte trošku. Stále sa mi zdá, že je to nejak málo. Jeda. Mám ich 38. Ešte tuto si zoberiem tento item. Čo mi ho nejde zobrať? Juj. Som nespadol. Jeda, spadol som. Nevadí. Už som trošku hladný. Akože nie ja, ale môj panák. Ďalšie? To jak som získal? No, je to pomalé, ja viem. Ešte zoberiem toto. Prepáčte ináč, že skoro celé video ťažím, ale potrebujem toho fakt veľa. Asi už idem do výšky. No, mám ešte dosť. Ešte. Už som dosť vysoko. To bude vysoko. Ne. Ne, to si robíš srandu. To si robíš srandu. Ty vole, z tej výšky som spadol a že som nezomrel. No teraz musím ísť od znova. Ja dúfam, že teraz nespadnem, lebo ak teraz spadnem, tak som zomrel. Aha. Dobre, teraz to risknem a idem hore. Naspäť. OK, je tu creeper. Ja padám odtiaľto.
Lebo ak toto vybuchne, tak... To bude trošku problém. Dobre, už som vysoko. Jaký dobrý výhľad. Ešte vidím. No, už mám málo. Posledné. Už sa mi... Obnovilo sa mi tie srdiečka, napíšte do komentáru, lebo to nesledujem. No, a som najvyššie. Dobre, takže toto je dosť vysoko. A môžem povedať, že není to môj rekord. Akože v Ultra Hardcore, jasne, že je to môj rekord, lebo Ultra Hardcore hrám asi druhýkrát, tak, a prvýkrát tak poriadne, že prvýkrát som si to iba pozrel, že on sa to načítal a hneď som to zavrel. A teraz to hrám už... koľko? Ale neviem sám koľko. A toto je môj survival prvý rekord, lebo ja som iba v Creative išiel, že skoro ku slnku a to bolo fakt vysoko a toto v Ultra Hardcore je fakt dobre. A toto je vlastne koniec videa. Napíšte mi, či sa vám páčilo, že hrám Ultra Hardcore alebo že som vyliezol do takej výšky survivaly. A napíšte mi ešte, že o čom môžem urobiť video. Mám ďalšie 2 nápady, ten jeden možno spadne, ale mám ešte náhradný, takže čaute a uvidíme sa u nového videa. Čau.